tí si nepríjmajú. No, také informácie. Ja sa teoretizoval, lebo asi nechodil medzi adventistou, ale do veľkej miery je aj pravda, že samozrejme nie je pravda, že neveríme v Ježiša Krista, to je nezmysel. Takisto nie je pravda, no to je pravda, že sa nie som alebo nejeme bravčové, no ale on asi s tým chcel vystrašiť, že oni nejedia bravčové. Takže to z toho by ste mali tú kožu na hlave a proste čím ďalej odtiaľ preč. To asi takto, keď to ľudia takto podajú, tak to chcú asi si povedať. Ale ani to, že nejeme bravčové, ani to nás nespasí.